toto sme sa asi prekonali absolútne. Ja Ježiš, ja sa bojím. Ten oblak je krásny pred nami, vidíš ho? Ideme do ňoho? Áno. Zúro k oblakom! Áno. Štart! Štart, áno. Áno! Hop, hop. Ja, teraz sme došli sa. Toto je malé, toto sme sa nemohli odpustiť ústaj. To je krásne, kúkaj. Wow. No nemáš pocit, že vieš lietať? Fuj, ne. Vieš čo? To hore bolo úžasné, ale to, že jak ma to začalo brzdiť a že potom dole, tak to bolo, že dávil som.